8. december, Egon Arena NTC, Fight Explosion, Noc bojovníkov, Muay Thai, K1, MMA, mená ako Moravčík, Singel, Jager, Halada a veľa ďalších. Moderátor Ondrej Novotný, dvojica Batila Rugby v sprievode Pastels a Ladylicious, lístky v sieti Ticketportal a predpredaj.sk. Keď som mu spomínal, respektíve zaujímala ma otázka, aké máš pocity, keď ťa niekto vypne. Míšo mi jednoznačne povedal, mňa ešte nikto nevypol. Presne tak, no. Niektorí to nepocítia do 50. zápasu. Ja Míšovi želám, aby to nepocítil. Nikdy. No. Ale samozrejme, čo má prísť. My sme videli krásny zápas. Naozaj kvalitný zápas, kde bol výsledok otvorený až do konca. Nebolo to jasné od začiatku, bolo to fakt kvalitné obaja, kvalitní borci. Teraz nasleduje zápas dvoch borcov MMA, 2x5 minút, váhovka 77 kg. Prvý, ktorý prichádza do ringu, je Adam Šindeláš. No a ten má zatiaľ na svojom konte 4 zápasy z tajského boxu, 3 víťazstvá, tomu však nestačilo. Muselo kúsiť MMA-ko a pravdepodobne zachutilo. Určite áno. 16 zápasov, 7 výhier, 9 prehier, zatiaľ tá bilancia nie je až tak pozitívna. Ale pravdepodobne Adam Šindeláš robí všetko preto, aby bola lepšia. V tom MMA je trošku situácia podivná. Neviem, ako je to u nás, ale teraz, ak tuším, to bol rozhovor s Michalom Hamšmídom, ktorý som zachytil niekde na internete. Tomu sa budeme venovať trošku neskôr. Robert Pukač, to je človek, ktorého som ti spomínal pred dnešným prenosom. Je to práve ten chlapec, ktorý, keď som ho videl na balkóne tieňovať, tak som vedel, že z tohto bude zarytý MMA-kár. Tieňovať na balkóne paneláku. Paneláku, presne tak. Musím sa priznať, že MMA-kári sú pre mňa dosť neznámi. Nemal som čas, nejako nedokážem to sledovať ani zahraničnú, ani českú alebo slovenskú scénu, takže sa nechám prekvapiť. Ale ako som spomínal toho Hammerschmida, čo bol ten rozhovor, tak vravel, že čakajú to podivné a borci, keď dosiahnu nejaký úspech v Čechách, tak nestávajú na tom a neposúvajú toho fightera trošku pomalšie hore, ale hneď ho ženú do nejakých zápasov vonku, takže možno, že tá záporná bilancia Šindeláža môže byť spôsobená aj tým, že príliš skoro išiel do zahraničia, kde fungujú ako napríklad naši slovenskí boxeri, kde si chodia proste po výprask a po peniaze. Ale dúfam, že to nie je ten prípad. No, Robo Pukač tiež nastupoval vo svojom prvom zápase na veľmi zaujímavom turnaji, kde dostal súpera s menom Viktor Kuku. Bol to súper, ktorý bol skúsený. Jednoznačne mal bohatú bilanciu. No a ten zápas odporúčam každému borcovi, ktorý by chcel začať, alebo už niečo robí. My si pozrel Robert Pukač versus Viktor Kuku. Zápas sa niesol jednoznačne v režii Viktora Kuku celý zápas. Tak to si určite pozrieme aj. No a na konci dokázal Robo Pukač zaujímavým spôsobom, ale predsa len to stretnutie vyhrať, ale je to na vás. Treba si to pozrieť. Určite si to pozrieme. Tie emócie nedokážem zdieľať. Takže ešte raz Robo Pukač, 10 zápasov, 6 výher, 3 prehry a 1 remíza v štýle MMA. Uvidíme, či sa dnešný zápas skončí predčasne, ako väčšina zápasov MMA. Dosť často áno, končí predčasne na nejakú techniku, na submission, čo je zdanie súpera, nejakú páku a podobné, alebo nejakým KO. Budeme vidieť možno aj boj na zemi, v MMA je to povolené. Budeme vidieť pestrú škálu techník. Ringový rozhodca Slavomír Dendis, takisto profesionálny boxer. Zápas sa nám rozbehol. Trošku pripomína pouličný štýl. Zatiaľ pekne postojí. Boxuje. A prvý pokus o takedown. Toto neradi vidíme, vypadnutie z ringu.
nebezpečné, borci sa môžu zraniť. Hop. Pukač teraz mal snahu o nejaké kolienko, no sa dostávame k zemi. To bude zaujímavé. Side mount. Nevieme, aké pravidlá, predpokladám, že asi kolena na hlavu a podobné veci nebudú. Väčšinou sa to nešportuje, alebo nebojuje sa podľa takých pravidiel u nás. Väčšinou to bolo v Pride a podobné, kde boli naozaj tie pravidlá uvoľnené a z niektorých zápasov išiel mráz po chrbte. Som sa potom v podstate bilo len do klopka krvi. Pokus o nejaké škrtenie, gilotínu. Teraz musí povedať utiahnuť ju hore. Zdvihnúť sa, prehnúť sa trošku v chrbte a vytiahnuť krtenie tak, aby jeho súper vlastne bol v takej polohe, ktorá je pre neho naozaj nepríjemná. Zase nevyšlo, gilotína nevyšla. Pekný sprawl, to je to bránenie v takom v tom okrčení, kedy vlastne sa bráni tomu takedownu alebo tomu stiahnutiu na zem. Sa možno dalo prechytiť na nejaký triangel alebo na nejaké škrtenie tiež cez ruku. Pretočenie, áno. Pekný zápas. Stále sa niečo deje, vidíme stále nejaké akcie, nejaké pokusy o útok a nejaké uvoľnenie. Nie je to nejaké statické na zemi. Aha. To sa opäť dostávajú borci do toho typického postavenia. Áno. Nikto nedokázal využiť tie svoje techniky, takže idú sa proti sebe. Postoji. A uvidíme, kto sa pokúsi nejaký takedown alebo nejakú techniku. Predpokladám, že sa nebude dlho boxovať. No aj tá fanúšikovská základňa sa potom pravdepodobne rozdeľuje do takých dvoch základných smerov, do MMA a tajský box. Určite áno. Je to veľký rozdiel. Predsa len tí MMA-kari s väčšinou ale začínajú tajským boxom. Krásny takedown. Z toho bodového hľadiska to ako zatiaľ vidíš? To sa zatiaľ nedokážem odhadnúť. Myslím, že obaja superi mali celkom zaujímavé pokusy o nejakú techniku, aj dobré uvoľnenia, takže ešte tam nejaká prevaha extra nie je. Čo sa boduje, tak sú aj tieto takedowny, to stiahnutie na zem. Bojujeme na 2x5 minút, 2 kola po 5 minút, čo je štandard v MMA zápasoch. Titulové zápasy sa bojujú na dlhšie, sú tam aj 10-minútové kolá, niekedy v dávnych zápasoch Pride sme videli aj polhodinové kolá. V zápasoch Kazushi Sakurabu s Gracie-ovcami, ale to u nás asi taký blázon nie je nik. Vidíme, že už tam nejaké, už tam vidíme mount, toto je práve toto zachytenie toho nohami supera. Ten super je na vrchu, snaží sa má teraz šancu rozdávať údery z vrchu. Ten spodný bojovník zase sa bráni a má zase šancu o nejaké armbary alebo podobné útoky, vlastne nejaké páky na ruky a podobné. To sme videli uvoľnenie zase. Naozaj veľmi pekné kolo. MMA zápasy, keď sú dynamické a stále sa niečo deje, vidíme proste sled rôznych techník, tak je to naozaj krásne na pohľad. Nie je to len také bálanie na zem, ako to bolo v začiatkoch, keď proste tí ľudia síce zvyknutí možno nejaký kickbox alebo thai box, videli prvé MMA zápasy, tak veľmi tomu nechápali, ale mám pocit, že tých MMA fanúšikov na Slovensku ako keby pribúdalo, aj už ich možno viacej
ako tých, čo majú radšej zápasy v postoji. Určite. Mám ten pocit aj ja. Že? Veľa thaiboxerov, ktorí v podstate sú úspešní v thaiboxe, majú dobrý pocit z toho, že to ovládajú, tak už v podstate dosiahli nejakú tú métu. Orientujú sa hlavne aj na MMA. To je taký prvý signál k tomu, že MMA už niečo znamená, a ten druhý, možno to, že MMA začína mať aj to postavenie v dnešnom večeri zhruba na rovnaký úrovni aký thajský box, takže tí ľudia to chcú, ľudia si to pýtajú. Určite áno, patrí to na takéto gala, to patrí. Vo svete vidieť, že vlastne v MMA ako keby bolo viacej peňazí a ten systém je trošku, aj keď tých organizácií je veľa, ale stále je tam vidieť, že to MMA proste je zaujímavejšie. Majú to lepšie pokryté, ten thajský box a kickbox je veľmi rozdrobený, tam proste sa len tak laik nedokážu orientovať. Pre MMA fanúšika, úplného laika, proste keď mu poviete UFC, tak vie, čo je. A videli sme tam nejaký náznak nejakej páky na ruku, ktorý nevyšiel. Robo Pukač v posledných zápasoch, naposledy 2. júna 2012 prehral na submission. No a predtým remizoval s Miroslavom Štrbákom. Do submissionu obdržal od Mateusa Zavackého. Pre tých zbehlejších. Toto bude o niečo dlhší zápas. Tedy to bolo minúta 21 sekúnd. Teraz už na druhom kole. Pekné údery ramenom, čo je tiež dovolené. No ja osobne si neviem predstaviť, že by som bol takto doslova pričapený borcom a uvažoval nad tým, ako si dať pozor na hlavu. Treba si dávať pozor na strašne veľa vecí. Toto je naozaj neuveriteľne komplexný šport. Ono voľakedy stačilo pre MMA si zatrénovať, keď mal niekto základ z nejakého zápasenia, alebo z juda, alebo z niečoho, tak k tomu pridať ten postoj. Naopak kickboxery, boxery, thaiboxery si trošku potrénovali nejaký grappling. Až do zápasu teraz je to už samostatný šport, už to naozaj nie je zmeska rôznych športov, už sa to trénuje proste komplexne. Už to nie je tak, že teraz budeme trénovať thajský box, teraz budeme chvíľu trénovať grappling. Už sa to trénuje úplne ináč. A je to vidieť, tie zápasy sú úplne iné, tí borci proste rastú. Keď si spomínal aj tú finančnú situáciu v tých športoch, ten thajský box predsa len vyrastal trošku v inej krajine, v inom prostredí. MMA zase, treba povedať, že začala tou komerciou. Áno, v Amerike. Takže tam... Alebo viac menej tie korene sú v Brazílii, ale Američania to dokázali skvelo predať. No, o týchto veciach veľa toho nevie. No, myslím, že veľa ľudí to ani nezaujíma. Čo sa týka toho, že či ten thaiboxer dokáže niečo zarobiť alebo nie. No a to je možno ten problém slovenského thaiboxu celkovo. Tam tie financie jednoznačne chýbajú. Tie MMA-kari sa až tak sťažovať nemôžu. Aj keď máš iný názor? Možno tým, že je to módne, takže aj na tom Slovensku viac peňazí. Mám pocit, že to MMA na Slovensku je trošku rozhádanejší, a nie že rozhádanejší, rozdrobenejší ako thajský box. Máme tam v thajskom boxe nejaký systém tých amatérských líg a podobne. MMA tých líg je asi viacej, alebo proste vždycky nejaká vykúkne na chvíľu tam, tu. Takže není tam nejaký rozumný systém, ale asi to má viac priaznicov. Teda ja mám ten pocit, že to má viacej priaznicov. No ja keď som aj sledoval tréningy Roberta Pukača, tak on raz trénoval s Hanumanom, raz si zatrénoval v inej telocvični, zase bol odfotený s inými borcami, s ktorými si zatrénoval, takže mu tu chýba nejaká tá základňa MMA, predsa len tých borcov nemáme na Slovensku až tak veľa. Ale už máme aj kvalitných. Attila Vek vyhral turnaj Bellatoru, neuveriteľný úspech, teraz bohužiaľ pre zranenie. No ale Attila Vek spoločne s Robertom Pukačom a Petrom Stachom sú spoločne na tréningoch, takže tam opäť spomínam to, že tá malá vzorka tých úspešných sa spolu stretáva. No jasné, ale tak musia, ako tí najkvalitnejší by mali trénovať spolu. Nemá význam, aby bojovali možno medzi sebou, neviem, niekto to má rád, niekto nie. Nejaké slovenské šampionáty a podobné, záleží na každom. Vidíme celkom teraz nejaké pokusy o nejaké páky a škrtenia.
toto naozaj nevyzerá zle. Škrtenie cez ruku asi nebude nejako extra utiahnuté. Podarilo sa. Chytanie za lana by asi nemalo byť povolené. Pekný kop do spodu. Tu je vidieť, že aj bojovník, ktorý je ktorý je na chrbte, je nebezpečný, pretože ten kop tam na hlavu. Vidíme triangel. Nič, s gongom. V červenom rohu tam akurát nachádza Eliáš Kondrič, takisto zápasník MMA, teraz tréner. Myslím, že to bol jeden z prvých, ktorý som na Slovensku videl v MMA zápase. Spolu so Slavom Molnárom. Sa Robert snažil ušetriť jeden hák, ale zastavili ho lana. Takže jeden z dnešných pripravovaných MMA zápasov máme za sebou. No pán rozhodca, ako to vidíte? Musím povedať, že som sa nesústredil nejako na ten zápas, možno to bolo na tom komentári aj počuť. Takže tam možno treba trošku pohľad z inej strany. Trošku prepnúť do trošku iného systému však. A uvidíme, no. Nedokázal som sa na to sústrediť nejako rozumne. Neviem, mne to pripadalo celkom vyrovnané, tie útoky naozaj nikto nemal možno takú prevahu. Ale to nám povedia rozhodcovia, ja som momentálne nie ako dobrý arbiter na tento zápas. Nakonec vítězil 3-0 body Robert Pukač. Tak predsa Robert. No a je tu ďalšie víťazstvo nášho borca. Zjavne tam tých útokov bolo viacej. Ono keď útok neskončí tým, že teda zápas neskončí predčasne, tak sa posudzujú potom tie útoky, aké boli. Samozrejme aj obrana, keď bola tá obrana kvalitná, tak je to, ten útok nemusí byť, nemusí sa až tak bodovať, ale zjavne aktivita bola na jeho strane a mal toho viacej. Škoda tohto háku, alebo tohto úderu, že ho tam zastavilo to lano, ten vyzeral nebezpečne. No ono je zaujímavé to na tom MMA, že pokiaľ tí dvaja súperi vedia, čo majú robiť, vedia sa v správnej chvíli hodiť do obrany alebo nejakým spôsobom vyblokovať útok svojho súpera,